Výstavba protihlukovej steny pri detskom ihrisku Mike v areáli zimného štadiona v Šali sa realizovať bude. A to aj napriek tomu, že mestské zastupiteľstvo neschválilo jej spolufinancovanie z mestského rozpočtu. Dokončená by mala byť v priebehu leta, aby deti na ihrisku opäť mohli šantiť. Deti sa na ihrisku Mike, ktoré bolo otvorené v októbri minulého roka dlho nezabávali. Za zámok na vstupných dverách môže nielen situácia spôsobená koronavírusom, ale aj plánovaná výstavba proti hlukovej steny. Jeden z obyvateľov prilahlej ulice si na svojom pozemku dal vyhotoviť hlukovú štúdiu, ktorá preukázala prekročenie zákonných limitov. Hluk, ktorý tu bol, chvíľu ho vydržíte, ale potom ten hluk proste začne prekážať, nedokážete ísť na dvor. Ten hluk máte aj vo vnútri. Takže preto sme začali, začali nejakým spôsobom niečo vymýšľať a dohadovať sa s mestom, ako to vyriešiť. Mesto malo podľa predkladaného návrhu pôvodne prispieť na protihlukovú stenu čiastkou 50 tisíc eur a spoločnosť, ktorá ju vybuduje, zainvestuje 132 tisíc eur. Po piatich rokoch ju spoločnosť potom mala previesť do vlastníctva mesta za symbolické 1 euro. Návrh v poslaneckom zbore však neprešiel. Keby sme my niekde rozpočtovali, a to je možno tá druhá vec, prečo som to nepodporil, že ten rozpočet je dneska natiahnutý, že proste hľadáme zdroje naozaj, kde sa dá som za to, aby sa to rozdiskutovalo aj v mestskom zastupiteľstve, aj za to, aby o tom diskutovala verejnosť, ale na základe primeraných informácií. Diskusie o tom, že no a teraz 50 tisíc vystalo, tak čo s nimi, asi ich máme dať na chodníky. Tie peniaze v rozpočte vôbec neboli, to si môže každý pozrieť. Kompetentne zvažovali premiestnenie ihriska na iné miesto. Ten park, ktorý sa bude vytvárať pri váhu, tam by sa to dalo umiestniť kľudne. na to sú dneska mechanizmy a to sa dá vyriešiť. Významnú časť rozpočtu toho ihriska tvorili dopadové plochy, ktoré sú robené k jednotlivým prvkom tak, aby zodpovedali normám. Čiže my si nemôžeme povedať, že teraz pozajtra prenesieme ihrisko na iné miesto. My sme mali iné miesto pôvodne pre toto ihrisko. Žiaľ, to nevyšlo preto, lebo sme vtedy nedostali súhlas. Druhá vec je, či tam nie je možnosť nejakej výsadby stromov, hej, lebo dneska tie tuje rastú ja 2-3 metre za rok. Čiže hľadať rôzne riešenia, proste nie ísť len do toho riešenia, ktoré nám bolo predstavené. Súkromník sa rozhodol postaviť stenu typu Nobarizo na vlastné náklady, pretože ju považuje za najúčinnejšie riešenie. Stromy určite nie, ani žiadna stena, ani nič podobné, pretože to vám, to vám neodbúra, to sa proste nedá. Musí to byť niečo, čo je robené presne na hluk. Stena bude mať výšku 5 metrov s 1,5 metrovým zalomením a v budúcnosti by mala prejsť do rúk mesta. Podľa slov primátora by mala v areáli vyráž športovo-rekreačná zóna a protihluková stena je prvým krokom k zníženiu hlučnosti v prilahlej obytnej zóne. Tá protihluková bariéra nebude jeho, ale bude našim majetkom. A myslím si, že jej budúcnosť je taká, že sa dobuduje postupne pri vznikajúcich aktivitách až po športovú halu. Výstavba Sieny by sa mala realizovať v najbližších týždňoch a ihrisko by tak mohlo byť otvorené už v priebehu leta. Andrej Petro, Televízia Krea.